Práve sa nachádzame pred rektorátom Žilinskej univerzity a dnes sa pozrieme bližšie na to, kam sa chodia naši študenti stravovať. V budove rektorátu Žilinskej univerzity sa nachádzajú dva bufety, kde majú študenti možnosť zakúpiť si bagety a iné pochuťky, ktoré môžu konzumovať počas prestávok medzi vyučovacími blokmi. Hlavný bufet sa nachádza priamo na prízemí rektorátu v blízkosti vrátnice a pracovníčok sme sa opýtali, kto je dodávateľom bagiet a koľko bagiet sa denne priemerne predá. Dovážajú sa z Menzy a asi okolo tých 400. Ďalej sme zistili, kedy majú študenti najväčší hlad. Tak najviac sa predáva ráno a medzi hodinami, čiže cez prestávky. Bufet rektorát, ktorý sa nachádza pri jedálni na Elektrotechnickej fakulte, je síce o niečo menší, no za to bagety sú väčšie a to sa odráža i na cene. Majiteľa prevádzky sa nám počas nakrúcania reportáže nepodarilo zastihnúť, no zistili sme, že denne sa predá okolo 100 bagiet a študenti najčastejšie chodia cez obedné prestávky. Možnosti, kde sa dá nájsť, majú študenti Žilinskej univerzity množstvo. Je už len na nich, či si vyberú kvalitu alebo kvantitu. Pre Mediamatickú televíziu Daniela Dymová.